Dobrý deň, môžem sa spýtať, ako ste spokojná s rekonštrukciou tohto podchodu? Nespokojná. Prečo? Pretože to trvá strašne, strašne dlho. Teraz ste išli pešo, vidíme, výťah už funguje? Neviem, neskúšala som. Neviem, radšej pešo. Ďakujem pekne. Dobrý deň. Môžem sa spýtať, ste spokojní s rekonštrukciou tohto podchodu? Som spokojný. Dlho to trvalo, ale som už konečný. A vidíme tu ešte tie schody, že robia? No aj, no, ale už sa dá chodiť, takže to konečný. Aj ten výťah využívate? Ja využívam pravidelne. Troška pomaly, no ale sa čo už. A jak ste spokojná s jeho rekonštrukciou? Je to stavba storočia, si myslím. Prečo? Ja neviem, teda nemám to zmapované, koľko rokov sa to robí, ale tak pomerne dosť na to, že to preto nie je metro alebo niečo také.